A čo keby tam prišiel na bicykli? Na bicykli? Len tak? Ale nie len tak. Tak vletí do záberu a bam! Zrazí ho auto. Akože nestihnú zabrzdiť. Aha, toto sa mi celkom páči. Počkaj, načrtnem si to, takže najskôr natočíme celok. Dobre. Zvládnete to vymysleť do zajtra? A čo keby si nám pomohol? Či sa tu budeš celý čas hrať s náradím? Všetky moje návrhy ste vysmiali. Ríšo, prosím, nebuď vzťahovačný. No, mám to hotovo. Takže a klajm na záver bude volaj brázdu. To je super, lebo to si každý zapamätá, výborne. Nemôžeme to urobiť jednoducho, prosto sa postavím pred kameru, v monterkách, poviem, volám sa Krišo Brázda, som automechanik, viem opraviť auta, keď máte poruchu, volajte 09 a tak ďalej. Krišo, má to byť reklama, nie inzerát na zoznamke. Dobre, ale vždy je to lepšie ako nejaká umelá, akože vtipná scénka. Ty nás nepočúvaš? Humor v reklame vždy zafunguje. Áno. Až na to, že ľudia nebudú vedieť, či si robím srandu, alebo som naozaj automechanik. Veď už len to, volaj brázdu, no ako to znie? Ako vymyslené? Ale veď ty si brázda, to nie je vymyslené. Takže ty chceš byť ten nudný, seriózny automechanik, áno? Áno, áno, asi áno. Rozumiete, veď automechanik to je ako doktor pre auta. Šla by si k doktorovi, ktorý furt iba stranduje? Takí sú najlepší. Nie, počkaj, ale to je dobré.